días. Viva la Slovakia. E Italia. E España. So susedmi sa v stánku jediného slovenského účastníka na výstave syrov Cheese 2013 v Taliansku hovorilo po španielsky, ale jedol sa fantastický slovenský kozí syr. Viac nám už porozpráva členka organizačného tímu výstavy Veronika Sadloňová. Nachádzame sa teraz v Bra, je to malé mestičko na severe Talianska, v oblasti, ktorý sa nazýva Piedmont. A je to mestičko, ktoré má približne 30 000 obyvateľov. A raz za 2 roky počas podujatia, ktoré sa nazýva Cheese, ktoré organizuje Slow Food a Slow Food nadácia pre biodiverzitu, sa stáva strediskom medzinárodného syrového festivalu malých producentov z celého sveta. Slow Food vznikol v roku 1985, presne v tomto meste, ako hnutie proti fast foodu. Ak rozpráva Slow Food o gastronómii, tak rozprávame taktiež aj o čistom jedle, to znamená, keď sa pozeráme na výrobu jednotlivých potravín, tak je dôležité taktiež aj dbať na to, aký má vplyv na životné prostredie. No a férové znamená, čo sa týka férovej ceny pre zákazníka, ale taktiež aj pre producenta. Hlavným cieľom je zachrániť tie vedomosti, to znamená tú znalosť jednotlivých výrobcov, ako sa to tým tradičným spôsobom vyrába. Snažíme sa priviesť zákazníka priamo k producentovi. Ten zákazník má možnosť spýtať sa na to, aby si vedel uvedomiť ten rozdiel medzi tradičným a možno dobrým syrom z nepasterizovaného mlieka a tým syrom vyrobeným industriálnym spôsobom. To sme už asi niekde inde. Vôbec nie. Mám pre teba pripravené jedno prekvapenie. Jedla si už niekedy 12 rokov starý syr? To je moje šťastné číslo. Také niečo vôbec existuje? Áno, vyrába sa tradičnou metódou vysoko v talianských Alpách. Volá sa Bito a jeho pôvod siaha až ku Keltom. Produkuje sa iba 100 dní v roku z kravského mlieka, ku ktorému sa pridáva aj trochu kozieho. Prezradili nám, že ročne takto vznikne iba 1500 bochníkov a jeho producenti sú na ne náležite hrdí. Malý kúsok z toho 12-ročného sa ušiel aj nášmu kameramanovi. Šťastný to človek. Aha, a tu je naša sprievodkyňa v sprievode niekoho iného. No teda, fešáci sú to? No, myslíš? Hádam, len nežiarliš. Hoci tí chlapí zaručene varia lepšie ako ty. Hrdo nám prezradili, že sú šéf-kuchári a majitelia reštaurácie z Holandska. Okrem toho sú členovia organizácie Slow Food a práve teraz mieria na dôležité stretnutie. Aha, je v tom nejaká žena? Veru áno, a nie hociaká. Tá dáma v modrých šatách a okuliároch je Alice Waters. Slávna americká šéf-kuchárka s úctihodným profesionálnym životopisom, ktorá dokonca spolupracuje s prezidentom Obamom a jeho manželkou. Na miesto, kde kedysi vznikla organizácia Slow Food, prišla s nenápadnou ochrankou. No, zdá sa, že ostatní sa nenechali vyrušovať. No a ja som dostal chuť na kozí syr. Mňam.